Pán vo svojej láske vyvolil svätého Šimona Júdu za apoštolov a dal im večnú slávu. V mene Otca i Syna, Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Tak prichádzame v dnešný sviatok svätých apoštolov Šimona a Júdu. Sú to aj takí patroni v beznádejných situáciách. Chceme naozaj Ježišovi dovoliť, aby aj nás, aby aj nám dal poznať to naše povolanie, tú našu osobitnú úlohu, ktorú každý z nás má jedinečnú, originálnu, a tak mu otvorme svoje srdce a vyznajme mu svoje hriechy. Miluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, kde nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, smiluj sa. Pane, smiluj sa. Kriste, smiluj sa. Kriste, smiluj sa. Pane, smiluj sa. Pane, smiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Král nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, smiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úplnivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, pričinením svätých apoštolov priviedol si nás k poznaniu svojho mena. Daj, aby na príhovor svätého Šimona Júdu stále vzrastal počet veriacich a Tvoja cirkev bola znamením spásy pre všetky národy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým vo všetkým veky vekov. Amen. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, už nie ste cudzinci ani prišelci, ale ste spoluobčania svätých a patríte do Božej rodiny. Ste postavení na základe apoštolov a prorokov. Hlavným uholným kameňom je sám Kristus Ježiš. V ňom celá stavba pevne pospája na rastie v svätý chrám v Pánovi. V ňom ste aj vy vbudovaní do Božieho príbytku v duchu. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu o tom podáva správu a noc noci to dáva na známosť. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Nie sú to slová, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas a ich slová až po končiny sveta. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Aleluja, aleluja, aleluja. Teba, Bože, chválime, Teba, Pane, velebíme, Teba, Pane, oslavuje slávny zbor apoštolov. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. V tých dňoch Ježiš vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Keď sa rozhodnilo, zavolal si učeníkov a vyvolil si z nich 12, ktorých nazval apoštolmi. Šimona, ktorému dal meno Peter,
a jeho brata Ondreja, Jakuba, Jána, Filipa, Bartolomea, Matúša, Tomáša, Jakuba, Alfejovho, Šimona, ktorého volali Horlivec, Júdu Jakubovho a Judáša Iškariotského, ktorý sa stal zradcom. Zostúpil s nimi dolu a zastal na rovine i veľký zástup jeho učeníkov a veľké množstvo ľudí z celej Judei, z Jeruzalema, aj z Týrského a Sidonského pobrežia. Prišli ho počúvať a dať sa uzdraviť zo svojich neduhov a ozdravili aj tých, ktorých trápili nečistí duchovia. A každý zo zástupu sa usiloval dotknúť sa ho, lebo vychádzala z neho sila a uzdravovala všetkých. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. V tých dňoch Ježiš vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Vždy obdivujem na Ježišovi to, že on nepotreboval modlitbu. A napriek tomu v nej bol veľmi často. A možno my tak veľmi potrebujeme modlitbu a sme v nej tak málo často. Keď robil Ježiš nejaké veľké rozhodnutie, alebo čo si malo byť naozaj v jeho živote také veľké, také radikálne, ako napríklad aj apoštoli, hoci my to môžeme vnímať ako niečo také, že tak vybral si nejakú skupinku ľudí, ale táto skupinka ľudí vlastne zaviedla do celého sveta a vlastne vďaka tejto skupinke ľudí, za ktorú sa Ježiš túto noc modlil, tak vďaka tejto skupinke ľudí sme veriaci aj my dnes. Pretože stále žijeme z učenia apoštolov, stále žijeme z toho, čo oni hlásali a koho oni hlásali. Stále žijeme vlastne z ich viery, z ich slova, z ich konania, z ich sprítomňovania Ježiša. Preto Ježiš potreboval byť v noci, teda sám, to tak nejako, nechcem povedať, že uznal, ale sám nám ukázal, že tú modlitbu potrebuje. A keď si vybral týchto 12 apoštolov, vieme, že hoci sa modlil jedného, mal aj zradcu, ale zase na druhej strane ten zradca bol potrebný pre Boží plán. Čiže keď sa Ježiš modlil, nič sa nevymklo z jeho modlitby. Nič sa nevymklo z toho, čo Boh pripravil skrze Ježišovu modlitbu. A keď si vyvolil týchto 12, tak vieme tých vlastne predposledných dvoch. Slávime aj dnes Šimon, ktorého volali horlivec. Čiže bol pravdepodobne horlivý, keď bol horlivec. A Júda Jakubov. To je vlastne títo dvaja sú vlastne dnešní svedci, na ktorých si spomíname. A tiež ešte, čo je také zaujímavé, títo apoštoli vlastne boli takými naozajstnými veľkými svedkami, preto ich nazval apoštolmi, že vlastne ako by im dal také poverenie byť svedkom, byť poslom. A nie je to len posol, ako niekde inde aj Ježiš hovorí, že už vás nenazývam sluhami, ale nazval som vás priateľmi. Nie je to posol, ktorému iba dá niekto informáciu a on ju zanesie, ale urobil z nás priateľov. A to, že znova my prichádzame k Ježišovi a sme v modlitbe s ním, vlastne stávame sa o to väčšími priateľmi. Stávame sa o to hodnovernejšími priateľmi. Stávame sa priateľmi, ktorí majú aj to osobitné poverenie, pretože každý z nás môže byť tým jeho priateľom, ale na druhej strane z nás robí naozaj niekoho,
kto ho môže poznať. Pretože keď by sme boli iba sluhami, tak by sme boli iba ľuďmi, ktorí naozaj majú nejakú náuku. Vieme nejakú teóriu, vieme, ako veci majú byť a nemajú byť. Ale priateľ je ten, ktorý každý deň s ním debatuje, rozpráva, každý deň sa s ním zdieľa a každý deň poznáva jeho názor, jeho srdce, jeho myšlienky. Nie je to iba tak obrazne povedané, že iba taký v úvodzovkách katechizmus, náš vzťah s Bohom, ale že je to vzťah priateľstva, apoštola, svedka. Je to naozaj niekto, alebo teda my máme byť niekto, kto Ježiša potrebuje poznať. A čím sme väčší priateľ alebo hlbší priateľ, čím sme väčší apoštoli, čím sme naozaj vlastne akoby odpovedou na Ježišovu modlitbu, tak tým ho viac poznáme a vieme o ňom hovoriť, ale vieme ho aj počuť. Tak ako sme to počuli aj v žalme, nie sú to slova, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Nie sú to slova, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Toto je náš život. Toto má byť to naše poslanie. Byť apoštolom, byť svedkom, byť priateľom. A tak, Pane Ježišu, dnes, keď si vybral týchto svojich apoštolov, tak si zostúpil z vrchu, na ktorom si vyšiel sa modliť a zastal si na rovine a mnoho ľudí prišlo k tebe, veľké množstvo. Prišli ťa počúvať. Prišli sa dať uzdraviť zo svojich neduhov. A uzdravili aj tých, ktorých trápili nečistí duchovia. Pane, mnohí sa ťa túžili dotknúť, lebo vychádzala z teba sila a uzdravala všetkých. Pane Ježišu, nielen, že sa túžime dotknúť teba, a túžime sa dotknúť častokrát aj takých tvojich apoštolov. Toľkokrát prichádzame na tie pútnické miesta, kde sú pochovaní apoštoli. Túžime prichádzať na miesta, kde vieme, že kedysi pred dávnymi rokmi tí apoštoli tam boli. Také to musí byť silné, keď sa môžeme nachádzať na mieste, kde kedysi kráčal len tvoj apoštol. A preto aj nás, každého pozýva, aby sme sa stali tvojimi apoštolmi. A najprv sa my potrebujeme dotknúť teba. A ty nás. Aby náš život nebol vlažný, pretože vlažnosť nezapaľuje. Vlažnosť uháša. Ale horlivosť alebo tá skutočná láska je tá, ktorú neuhasia ani nejaké vody. Dokonca je mocnejšia táto láska ako smrť. Pane, daj nám túto lásku, daj nám túto horlivosť. Urob z nás naozaj tých nových ľudí, tých nových apoštolov, aby sme aj my boli naozaj tými, za ktorých si sa modlil celú túto noc. Amen. Bratia a sestry, na sviatok svätých apoštolov Šimona a Júdu povzbuďme sa vo svojom apoštolskom poslaní šíriť Božie slovo. Volajme spoločne k nebeskému Otcovi. Bože Oče,
Daruj všetkým členom svojej cirkvi odvahu pri hlásaní Evanjelia a radosť zo spoločenstva s Kristom. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ochraňuj národy, aby žili v mieri a zabráň vojnovým konfliktom, ktoré ničia ľudské životy a materiálne hodnoty. Prosíme ťa, vyslyš nás. Na príhovor svätého apoštola Júdu pomáhaj všetkým, ktorí upadajú do beznádeje, aby našli pravý zmysel života. Prosíme ťa, vyslyš nás. Na orodovanie svätého apoštola Šimona nás posilňuj, aby sme žili horlivým duchovným životom. Prosíme ťa, vyslyš nás. Otvor brány raja našim zomrelým Štefánii, Antonovi a Petrovi, aby sa na veky tešili v spoločenstve svätých apoštolov v nebi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Milosrdný Oče, prisľúbil si nám svoju lásku a pomoc Ducha Svätého, ak budeme zachovávať slova Tvojho Syna. Prosíme ťa, vypočuj naše modlitby a daj, aby sme Evanjelium prijali celým srdcom a podľa neho aj žili. Skrze Krista nášho Pána. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijeli tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán prijíma obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Večný Bože, pripomíname si nebeskú slávu Tvojich svätých apoštolov Šimona a Júdu. Prosíme ťa, prijmi naše dary a modlitby, aby sme dôstojne slávili sväté tajomstvá skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, i s duchom Tvojim. Hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo Ty, Večný Pastier, neopúšťa svoj ľud, ale prostredníctvom svojich svätých apoštolov stále ho chrániš. Aj naďalej ho opatruješ pod starostlivým vedením tých, ktorí si ako zástupcov svojho Syna ustanovil za duchovných pastierov. Preto za anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú v nebesia i zem Tvoj slávy, hosana na vysostie, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovi. Naozaj si, Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme,
Posveď tieto dary do slov svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Do mne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ja tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stát pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne Ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednu duch svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Štefanom, s jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomrali v nádej na vzkriešenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu uvidieť svetlo Tvoje tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so svätou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom Ježeníchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetkým veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať: Oče náš, ktorý si na nebesie, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď na milosrdenú pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred riechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blažené nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmieluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmieluj sa nad nami. Baránok Boží, snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj.
Hľa Barán Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Ani nie som hoden, aby si vošiel po moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Pán Ježiš povedal, kto ma miluje, zachová moje slova a môj otec ho bude milovať. Prídeme k nemu a budeme u neho bývať. Modlíme sa. Pane Bože náš, prijali sme sviatostný pokrm z obety, ktorú sme slávili na počest mučeníkov Šimona a Júdu. V Duchu Svetom ťa prosíme, nech nás táto sviatosť a príklad tvojich apoštolov upevní v láske k tebe, skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech je zvolebený Ježiš v najsvetejšej sviatosti oltárnej od tohoto času až na veky.
Ježišu, celú noc si strávil v modlitbe, aby si si vybral svojich apoštolov, alebo tých, ktorých si nazval apoštolmi. Dal si nám dokonca poznať týchto mužov, týchto ľudí, ktorých si si vybral. A určite ešte veľakrát si sa modlil za nich. Už len z toho, čo vieme, modlil si sa za apoštola Petra, aby až sa obrátil, aby posilňoval svojich bratov. Modlil si sa pri veľkňanskej modlitbe za nich, za tých, ktorí skrze ich slovo uveria v teba. Pane, ja verím, že a som si istý, že aj dnes sa modlíš za nás. Pretože my sme uverili skrze ich slovo. A daj nám aj tú milosť, aby aj iní uverili skrze naše slovo. Aby sme sa aj my stali apoštolmi. Aby sme sa aj my mohli stať tými, ktorých slovo má moc. Pretože to slovo pochádza od teba. Nie sú to slova, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Také to je silné, Pane, počuť to zo žalmu. A nech aj my používame slova, ktorým sa dá rozumieť. Nie sú to slova, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. A kde sa hovorí, po celej zemi sa rozlial ich hlas. Aj slova až po končení sveta. Pane, nech sa rozlieha náš hlas po celej zemi. Nech toto slovo uzdravuje, nech toto slovo obracia, nech toto slovo oslobodzuje od hriechov, od závislosti, od chorôb. Pane, nech sa túžime naplňať Tvojim slovom. Tak ako znova inde to čítame v zjavení apoštola Jána, keď Ján zjedol knihu. V ústach mu bola sladká, ale v žalúdku mu zhorkla. Možno aj my, keď počúvame Tvoje slova, tak sa tešíme. Ale častokrát sme sprevázaní horkosťou. Pane, v tomto čase, kedy možno sme tu sami pred Tebou, v tomto čase, kedy je dovolené, aby sa zavierali kostoly, v tomto čase, kedy tu naozaj klačíme, možno my kňazi sami pred Tebou, chceme Ti otvárať svoje srdce. Nechceme prichádzať k Tebe iba ako nejakí formalisti, farizei, zákonníci, ktorí to musia, ktorí to majú, alebo ktorí sa nejako radi pozerajú na seba. Ale chceme prichádzať ako Tvoji apoštoli. Keď apoštoli zo skutkov apoštolov vieme, že keď prichádzali mestom, stačilo, že len ich tieň prechádzal na ľudí, tak tento tieň uzdravoval ľudí. Pane, daj dnes milosť, aby cirkev bola tak hodnovernou, aby jej na novo ľudia uverili ako v prvotnej cirkvi.
uzdravil aj nás. Uzdrav naše zranenia, sklamania. Urob z nás nových ľudí. Ty nás, Pane, veľmi dobre poznáš. Pretože si sa modlil za nás a modlíš sa za nás. Daj, nech aj my sa modlíme k Tebe a s Tebou. Nech si sa milujeme modlitbu, čas, ktorý trávime s Tebou. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz, vždycky i na veky vekov.